súčasné správanie pred novinárom. Ako vnímate, doplním otázku, konflikt na Ukrajine, kto je agresorom, kto je napadnutý? Viete, problém je, že médiá od roku 2014 do roku 2022 úplne ignorovali situáciu vraždenia kyjevskou vládou civilistov na Donbase. Ignorovali to tak, ako ignorovali to na takej istej úrovni, ako je dnes prebieha vraždenie v Gaze. Rovnaký štandard informovania o tom bol, na otázku, ako vnímate konflikt na Ukrajine od roku 2022? Je na najvýš vidno, že je to propaganda, pretože ak niekto povie, že pláče, že bolo zranené jedno ukrajinské dieťa, ale nevadí mu, že je hladomor a ešte povie, že sú tam naštafírované deti, tak ako to povedal jeden politik, že sú tam naštafírované deti s miskami, tak viete, to nesedí, hej? Buď ste teraz spravodlivý človek a hodnotíte všetko rovnakou optikou, alebo ide o propagandu. Takže to je... Podľa vás je propaganda? Masové vraždy, hroby, nevinné civilné obete za posledné 3 roky vojny, to je propaganda? Je znakom jasnej propagandy, že bolo odignorované obdobie vraždenia kyjevskou vládou na Donbase v roku 2014-2022. A toto ospravedlňuje ruskú inváziu na Ukrajinu. Bolo by úplne možné, že ak by sa o tom informovalo tak, ako sa informuje napríklad dnes o Ukrajine, tak by nebolo tak ľahké manipulovať slovenskou verejnosťou. Pán kameraman, a ja som osobne... Dobre, chcete osobný príklad? Chcete osobný príklad? Viete o tom, že kto je Igor Straskov? Čiže ruské vojska napadli Ukrajinu v 22., aby priniesli lepšie informačné spravodajstvo o vojne. Chcete osobný príklad? Ja som organizoval veľké podujatia, prichádzali mi Ukrajinci, väčšina Ukrajincov... No, už ti nepasuje, tak zrušíš. Na 9. krát som nedostal odpoveď na svoju otázku. Je to v poriadku? Buď seriózny. Ja som 9 krát položil Seriózny tú istú človek, otázku. tak ja som seriózny voči tebe. Ja som položil 9 krát. Ale nie, tá počkaj, tá nie dvojaké, ona mu dáva tá počkaj. Ja som sa poďakoval, ďakujem pekne. Jednoduchú vetou.